Dvaja muži z miestneho poľnohospodárskeho družstva mali v ranných hodinách pri obci Siladice zasypávať cestu štrkom. Obaja boli pritom v rozličných traktoroch. Jeden z nich mal za sebou vlečku. Pri jej dvíhaní si 59-ročný traktorista zrejme nevšimol, že je pod elektrickým vedením a jej horná časť sa už dotýka drôtov. S traktorom mal zastaviť a vystúpiť z kabíny. Jednou rukou sa zrejme držal zábradlia a nohou vstúpil na zem. Podľa odborníka na vysoké napätie traktorista ani len netušil, že mu ide o život. Traktor je na gumách, tak jak by som povedal, že nestal sa skrat, ale on keď sa chytil traktora a zemi, tak cez neho preletel 22 kV a toho zabilo. To bolo vysoké napätie. Hovorím, že vysoké napätie vy nemusíte fyzicky chytiť, len sa priblížite a už vás ťahne. Muž po zásahu elektrickým prúdom utrpel ťažké zranenia. Pomôcť mu už nedokázali ani privolaní záchranári, ktorí prišli na miesto takmer ihneď od oznámenia. Tých mal privolať práve jeho kolega. Po tom, čo videl, ako padol na zem, utekal k nemu. Počas toho, ako volal záchranárov, sa snažil svojho kamaráta oživovať. A to aj za pomoci operátora na telefóne. Operátor tiesňovej linky 155 zahájil telefonickú asistovanú neodkladnú resuscitáciu. V resuscitácii pokračoval až do príchodu záchranárov. Na mieste zasahovali dve pozemné ambulancie. Žiaľ, po príchode na adresu musel lekár u 59-ročného muža konštatovať úmrtie. Sme miesto udalosti zabezpečili pre ďalší možný zásah elektrickým prúdom zúčastnených osôb a kontaktovali sme Západoslovenské elektrárne, ktoré miesto udalosti zabezpečujú a postarajú sa o vypnutie energií. Policajti udalosť preverujú v súvislosti s trestným činom usmrtenia. Vzhľadom na prebiehajúce prvotné úkony nie je možné poskytnúť bližšie informácie. Silvia Mračnová, televízia Joj.